Tak, pozdravujem všetkých fanúšikov bojových športov, všetkých fanúšikov RFA, všetkých vás tu prítomných, ktorí ste sa prišli dneska zúčastniť našej tlačovej konferencii. Takisto chalani, pozdravujem aj vás. Ahojte. Čau. Po mojej lavici sedí Dominik Toporcer, Martin Lorenz, David Scheiben a Kiko Nguyen. Ahojte chalani. Ako sa máte? Začneme takou základnou otázkou. Dominik, môže začať ty ako prvý. Tak vieš, ako klasika, dietka. Už sa blíži zápas, takže sa sústredím len na to. Bola príprava dobrá, tvrdá, takže teším sa. Martin? Tak, je to podľa mňa teraz také trošku ťažšie, lebo som schádzoval veľa kilo a už neveľa. Ale čo by som povedal, je to zatiaľ v pohode. David? No ja som mám pohodičke, pre chvíľkou som vystúpil z lietadla po 15 hodinách. Som hladný, smedný, ale inak fajn, dá sa to. U mňa všetko super, už len dotrénovať tento posledný týždeň a potom sa sústrediť na váhu. OK, ja začnem takým jedným výrokom od Dominika, ktorý povedal vlastne v jeho teaseri, že sa stretnú dve jednotky v ich váhe. Chalani, Dávid, ako to hodnotíš ty, tento výrok? Tak to sa ešte len ukáže za chvíľku, podľa mňa. Teraz som aj nabehol do toho profi. Jak som aj povedal, že jak som vymazal amatérov, tak vymažem aj profi a za týmto si aj idem. Takže uvidíme v najbližšom čase, kto bude jednotka. Martin? Tak, podľa mňa je to také, že Dominik mal z časti pravdu, lebo teraz keď sa pozrieme na RFAčko, že bantamová váha, tak je tam, sa mi zdá, druhý či tretí. Neviem, dajak tak, možno aj prvý. Neviem. Druhý, predbehol ma Bakit. No ale podľa mňa zatiaľ to tak vyzerá, ale jak povedal tu na kolega, tak zatiaľ to nič neznamená, lebo sme tu teraz ukážeme, že aj my patríme do tej topky. Kiko, ty asi za tým stojíš tiež? Tak ja hlavne poviem, lebo David je môj tréningový parťák, že ty si bol doteraz 66, ne? No. No však ja som o tom nevedel, že ty je 60. Ja som to povedal a potom vidím ten plagát a hovorím, zasa budeme musieť vybavovať na tréningu. Celé zle. Takže chalani, pokiaľ by prišlo možno v budúcnosti možnosť ísť o titul, išli by ste spolu? Určite ne. My sme parťáci, proste to sa nerobí. Hlavne spolu trénujeme, makáme, doplňame sa, sme v jednom gyme, v podstate, takže určite nehrozí. OK. Dominik, ty si po tomto zápase, ktorý ťa čaká, brúsiš zuby na koho ďalej? Tak veď uvidíme, kam ďalej povedú moje cesty. Videl som, že vlastne budú aj majstrovstvá Európy u nás v Poprade, tak uvidíme, čo bude ďalej. Nechám sa prekvapiť, teraz mám hlavne v hlave tento zápas s Kikom, čo už bude budúci týždeň, tak potom si sadnem s trénerom a porozprávame sa, čo bude ďalej. Dobre, Kiko, opýtam sa teba ešte. Ako vidíš tvoj zápas s Dominikom? Ako si predstavuješ, že dopadne? Tak samozrejme si predstavujem, že vyhrám. Ale neviem, akože v tých zápasoch sa môže stať fakt, že kadečo. Ja by som, akože, neviem, mne je úplne jedno, či budeme na zemi, či budeme stáť, či budeme na stene, či budeme žicovať, boxovať, kopať. Vo všetkom mám od zápasené. On ne. Ale nepodceňujem ho kvôli tomu. V čom vidíš Dominikova najväčšie slabosti? Ja neviem, on vie akože prekvapiť. On keď sa dobre vyspí, tak vie prekvapiť. Slabosti? Neviem, tým, že je mladší. Hovorím, jak vtedy povedal aj na tom podcaste, že mal také obdobie, ja ho nemám. Dominik, ty to ako vidíš? Tak ja to vidím asi tak, že vlastne Kiko má skúsenosti z tej postojárskej scény, z kickboxu, z boxu. Viem, že mal aj zápas s našim Maťom Molčanom, ešte dávnejšie, keď Maťo bol menší, mal 68 kg, alebo ako? 63. 63 dokonca. Už ja som bol ešte možno vtedy v plienkach, lebo bol som ešte mladý. A ja mám teraz zase skúsenosti v tom MMA, oveľa väčšie ako Kiko. Samozrejme, nie som vyzapasený ako on v tých disciplínach všetkých. Mám jeden zápas v kickboxe a v boxe a to neznamená nič, takže bude to také v zápase 50-50, že vlastne Kiko má skúsenosti z tej postojárskej scény a ja mám zase skúsenosti z tej MMA scény. Ty si tu asi najskúsenejší, čo sa týka profi MMA pri tomto stole. To vážne?
No, myslím, že máš najviac zápasov. Chalani majú, iba Martin, ty máš jeden profi zápas a vás čakajú premiéry. Keď sa bavíme o MMA, tak áno. O MMA, áno, tak. V čom bude pre vás iné to, že nastúpite vlastne do 3x5 minút? Takže doteraz ste zápasili každé kolo iba v 3 minútach a teraz pôjdete dlhšie, Kiko. Že budeme dlhšie. No. Možno. OK. Tak okrem času, vlastne sú tam rozdiel hlavne aj tie pravidlá. Menšie rukavice, to znamená tvrdší úder, sú tam lakte, kolena do hlavy a s mojou thaiboxerskou minulosťou mne to iba vyhovuje, takže ja sa na to veľmi teším a určite to mne viacej hraje do kariet ako amatérske pravidlá. Ty už máš za sebou 3x5 minút, ako dopadol tvoj posledný zápas? Tak, môj posledný zápas som prehral a podľa MMA, tak som prehral na vlastnú chybu, tam už to nemôžem vrátiť späť, ale som sám schybil, som ho poslal k zemi a už bolo na zemi, už som ho mohol ubiť, ukončiť, ale som sa splášil, pokazil som to a dostal som real making choke. Takže tak. Dominik, po tvojom poslednom zápase, ako na teba doľahla tá prehra? Zabudol si hneď na to, alebo si sa z toho ešte nejak musel spamätávať? A tak spamätal som sa ešte z toho troška, premýšľal som, že čo ďalej, ale tak samozrejme nakoplo ma to ešte viacej makať na sebe. Zapojil som ešte teraz aj do toho dvojtyžňový kemp v Poľsku, kde som zlepšil zase svoje kvality, posunul svoj level vyššie. Zobral som si odtiaľ nejaké techniky, ktoré mi pasujú, ktoré ešte trénujem doma, doľaďujem a uvidíte v zápase. Mňa zaujíma, chalani, niektorí ste sa pripravovali teda v zahraničí, niektorí ste sa pripravovali tuto doma vo vlastných gymoch. Čo je podľa vás výhoda? Ísť do zahraničia a trénovať v zahraničí, alebo pripravovať sa práve túto v tom vlastnom gyme? Môžeš, Dominik, začať ty a prejdeme ďalej. A tak každý to má inak. My to máme na východe troška ťažšie. Poznáme sa tam už v tom klube, vieme čo čakať od seba, tak mne to len vyhovuje, že sa môžem ísť pripraviť niekde do zahraničia, nabrať nové skúsenosti a doniesť ich domov, ukázať ich a stále sa zlepšovať. Martin? Tak podľa mňa Dominik má pravdu, lebo napríklad keď tu na zápasíme stále tí istí dookola, tak si človek na to zvyká si to a si to uvedomuje, že už vie, čo má čakať, ale v zahraničí je úplne každý iný. Aj kebyže my ideme z východu na západ, tak tiež sú tam iní chalani, takže podľa mňa je to veľmi dobré, keď chalani chodia po gymoch a trénujú spolu. Dávid, ty si bol koľko teraz na poslednom kempe? 6 týždňov. 6 týždňov. Tak približ nám trošku, ako vyzerala tvoja príprava v Thajsku. Tak v podstate ideš do Thajska na 6 týždňov, neriešiš nič iné, len to, aby si trénoval, ideš spať, ješ, trénuješ, vlastne nemáš to rozptýlenie z toho okolia, neriešiš žiadne okolité veci, čo v živote, to musí proste riešiť každý, ale keď dojdeš do toho Thajska, tak to proste riešiť nemusíš. Čiže to je podľa mňa taká najväčšia výhoda, že sa vieš sústrediť iba na seba, neriešiš robotu, riešiš len šport, to, čo miluješ. A v druhom rade hlavne vyjdeš z tej komfortnej zóny. Jednoducho není to, že dojdeš domov a čaká ťa tam priateľka, pes a neviem čo, ale proste dojdeš tam do zaprašenej izby, láhneš si a ideš ráno na ďalší tréning. Takže to je taká, by som povedal, že najväčšia výhoda toho, keď človek ide inde. Ale zase na druhú stranu samozrejme nemáš tam tých svojich trénerov, si tam viac menej cudzí, takže to by som iba povedal, že taká jediná nevýhoda. Kiko? Ja by som tak povedal, že ak túto kolega vedľa spomenul, že to, že je tam veľa iných sparring partnerov, lebo ináč nič iné. Ja mám tú výhodu, že máme v gyme fakt najviac tých ľahkých váh a všetci tí chalani boli v tom Thajsku, čiže mne sa vrátili úplne iní sparring partneri. Ja som sa zlepšil za vaše penáze. Môže byť. Vietnamská myseľ, víš? Máme v 61 ešte dvoch pomerne veľmi dobrých kvalitných zápasníkov. Je to Maďar Bakit, ktorý porazil aj Tobiasa Leho a teraz porazil v Košiciach aj Davida Martinika. Myslím si, že vždycky išiel z takej úlohy veľkého outsidera, čo do ďalších zápasov už asi nepôjde. Ako vnímate jeho ako zápasníka a chceli by ste sa niekto s ním stretnúť v najbližších turnajoch? Akože tak ja som si všimol, že porazil Tobiasa. A Martinika teraz. No, toho nepoznám, ale Tobiasa akože aj sledujem. Ale ináč nejak viac som ho
nesledoval. Ako viem, že je tam jednotka v tej váhe, a či by som s ním išiel, tak ja poviem s tým, koho mi Kamil postaví, ale najprv musím túto doriešiť nejakú rozrobenú robotu. David? Tak čo nás čaká, to nás neminie. No, tak či už to bude čakať mňa, alebo môjho supera. Myslím si, že sa k tomu aj tak bude musieť raz dostať. Má zápasiť aj s tými topkami, aj s tými jednotkami. Rátam s tým a keď to má prísť, tak to príde. Tak, ako povedal kolega, však keď chceme byť najlepší, musíme poraziť najlepších. Od toho tu sme, nemôžeme si vyberať Vajdyho, alebo ja neviem. Dominik, ako je to s tým tvojim treštovkom, s Tobiasom? Ešte stále sa si vymieňate odkazy, alebo už to trochu utichlo medzi vami? A je mi to už nejako jedno. Tobias, keď to príde, tak to príde. Neriešim ho momentálne. Videl som jeho posledný zápas v KSVčku, čo mal teraz. V Liberci to bolo? V Liberci, hej. V Liberci to bolo a neviem, no. Uvidíme. Neviem, či ešte má tú zmluvu v RFAčku, alebo nie. Vyjadri sa, Boris? No, s presným predlohom tiež na ďalších zápasoch. Tak keď sa naše cesty stretnú, tak sa stretnú. OK. Vráťme sa teda k vašim zápasom teraz, ktoré tu budete mať. Mňa by zaujímalo, ako si myslíte, že bude prebiehať ten zápas, Dominik, môj začatý. Ste tu vlastne traja postojári, naozaj kvalitní postojári a Dominik, ty si taký... Divoký. Divoký, podľa toho, ako sa vyspíš. Takže ako si predstavuješ, že bude prebiehať ten zápas? A tak veď uvidíme, to závisí od zápasu, ale tak predstavujem si ho výherne, že to bude všetko v mojej režii, ale realita je iná. Chcem ísť tam ukázať to zlepšenie a to kvalitné, komplexné MMA. V čom si myslíš, že ťa môže Kiko prekvapiť? Neviem, uvidíme. Nechám sa prekvapiť. OK. Martin? No tak ja si myslím, že tento zápas by sa mohol vyvíjať v postoji, ale nechcem to zakriknúť, lebo jak všetci vieme, keď sú dva postojári, zrazu sú na zemi. Ale tak, keď to bude postojársky zápas, tak to môžem ručiť, že to bude dobrý zápas. Možno sa dostaneme aj na zem a tam tiež to nebude nuda, lebo sme 60 jednotky, tam to nie je také o vaľačkách a furt sa pracuje. Ale dúfam, že to bude v postoji, lebo u mňa to je takto, že každý, čo bol postojár u mňa, keď som ho trafil, to zrazu išiel po zemi, takže dúfam, že to takto nebude. Keď ťa trafí, pôjde to na zem? Tak neviem, či sa ešte stretol s takým postojárom, jak som ja, takže ťažko povedať, no. Ja mám určite viacej skúseností v tom postoji, určite som mal lepších superov, jak je Martin Lorenz, takže myslím si, že skúsenosti hrajú v môj prospech. Bereš to ako takú povinnú jazdu pre teba? Určite áno. Za mňa povinnosť vyhrať, to je jasné. OK. Takže ja si idem za svojím a keď si myslíš, že to bude sranda v postoji, tak už teraz ti musím, Bráško, povedať, že sa mýliš, lebo tak to proste nebude. Ja som nepovedal, že to bude sranda. Tak... Nie pre nás, pre nich. Vieš, možno pre teba nie. Dobre, uvidíme. Kiko, s čím ťa môže Dominik prekvapiť? Tak možno zlepšil postoj, možno zlepšil zem. Ja si skôr myslím, že lebo som videl, že veľa trénuje ten postoj, bol v tom Poľsku, tak určite tam niečo aj povreslil. Uvidíme, jak sa vyspí. Toto ti ostane. Dobre, chalani, vás nebudem viacej trápiť. Teraz poprosím novinárske otázky. Nemyslíte si, že to v zápase môže negatívne vplývať na vaše výkony? Kiko, začnem ja, alebo začneš ty? No, začnem kľudne. Mne to akože vôbec nevadí zápasiť s niekým, koho poznám, lebo predtým akože v boxe aj v predošlých disciplínach nás tam nebolo až tak, niekedy bolo veľa, niekedy nebolo až tak veľa. Čiže my sme sa veľakrát stretli tí istí chalani a to proste to, keď človek strávi v ringu s niekým nejaký čas, tak ono ich to celkom zbliží, že kokos, ty si ma jak trafil, ne? A sú takí kamoši, ale je to proste šport. Čiže ono je úplne jedno, že si s ním podám ruku, neviem čo, ale proste tam ideme bojovať. Teraz ja? OK. A tak, ja to mám tak, že vlastne keď si niekto neotvára hubu, tak si neotváram ja.
Ja mám ku Kikovi rešpekt, je predsa starší ako som ja. A tak ako povedal, kamarátstvo bokom, v zápase si dáme poriadne na hubu a po zápase si môžeme dať pivo. Ale ty ho platíš, dobre? Dáme na poli. Ale no. Alebo prvé platím ja a druhé platíš ty. Mladí musia platiť. Presne tak. Ale Dobre, druhé platím ja, ale ja potom neviem, jak budem mať čas. Ale však Boris povedal, že dá súd piva po zápase. Fú, ale ten musím Víte, darovať, ja to už som ho slúbil niekomu. Víš? Aj, tak nevadí, no. Tak niečo vymyslíme. Kiko, čo ti ukázal posledný Dominikov zápas, v ktorom prehral na body? Tak Že som sa zle vyspal. Velice zle sa vyspali a fakt nechcem vedieť, čo robil noc predtým, akože, alebo deň predtým. Ale fakt bol divný. Ja som si ten zápas pozrel viackrát. Kvázi na tej zemi len ležal, nepokúsil sa vstať, niečo tam pobil, ale neviem, akože mohol byť aktívnejší. On si všetky tieto veci akože aj priznal, takže neviem, je tam stále ten otáznik. Dominik, ty si z neho čo odniesol a na čom si sa v príprave potom najviac zameral po ňom? Tak v príprave sa vždycky zamerám na všetko, na komplexnosť, to je v dnešnom MMA dôležité, tá komplexnosť. Ale vlastne mne sa pred tým zápasom ani nejako moc nechcelo, nemal som ten zápasový stres, čo by som potreboval mať a ja už som nevedel, že ja som chcel v 3. kole odklepať, pretože som sa už fakt nudil na tej zemi. Ďakujem. Otázka na Davida Šajbena. Kedy prišlo definitívne rozhodnutie, že budeš zápasiť už len medzi profíkmi? Tak ono v podstate do toho rozhodnutia prišlo hlavne kvôli tomu, že tým, že som mal v minulosti profesionálne zápasy v K1 a v Thai boxe, tak som proste nemohol tu zápasiť s tými špičkami v amatérskom MMA, nakoľko oni by potom nemohli zápasiť na IMAFE a v týchto organizáciách. Čiže to bolo také taký prvý dôvod a druhý, že už som to tak proste cítil, že tie skúsenosti už tam sú. Už len z toho dôvodu, že v minulosti som bol proste postojár, teraz už išlo len o to zlepšiť zem, dobre sa postaviť. Myslím si, že to všetko mi v tých amatérských zápasoch vychádzalo, tak už nebol čas čakať proste, treba ísť do toho. Na Maťa Lorinca, ako sa tešíš na svoju premiéru v RFA a čo to pre teba znamená zápasiť v tejto organizácii? Tak ja som veľmi rád za to, že mám túto možnosť a aj, že môj súper nastúpi proti mne. Ja ho veľmi rešpektujem, lebo je to fakt skúsený chalán. A ďakujem aj Borisovi za možnosť zápasiť tu a moc sa na to teším. Teraz na vás oboch. Obaja ste v profi MMA na začiatku svojich kariér. Čo to pre vás znamená byť tak vysoko na karte a nastúpiť skoro medzi poslednými až po Butenkovi, Plesníkovi alebo napríklad po Dominikovi? Tak ja si hlavne myslím, že to je dôkaz toho, že robíme dobré zápasy. Keby tie dobré zápasy nerobíme, tak tam proste nejsme. Čiže znamená to pre nás určite veľa, teda keď môžem aj za teba hovoriť. Jasne. Myslím si, že to znamená pre nás určite veľa, byť takto vysoko na karte, hlavne pred domácim publikom. Ja si to veľmi vážim a o to viacej dám do toho zápasu. Otázka na Borisa. Ako to bude teraz s Václavom Sivákom a jeho pôsobením v RFA po jeho debute v KSV? Bude naďalej primárny zápasník RFA? Vášek Sivák bude mať titulový zápas teraz 13.4. v Opave, takže máme s ním podpísanú zmluvu, raz ročne by mal obhajovať tento titul, plus samozrejme riešime aj ďalšie zápasy, veľmi radi by sme ho videli aj na turnaji, ktorý budeme organizovať v Prahe 21.9. Takže stále si myslím, že bude naďalej zápasiť aj u nás. S KSV my máme naozaj výborné vzťahy, takže zápasníkov si púšťame, dohadujeme sa, aj teraz riešime práve turnaj Sosnovci, ktorý nakoniec budeme musieť trošku zmeniť dátum, budeme ho posúvať o 2 týždne neskôr, bude 25.5., kde vlastne budeme mať aj tiež zo pár zápasníkov z KSVčka a takisto riešime aj Prahu, kde máme viacerých zápasníkov z Prahy, ktorí zápasia aj KSV a budú zrejme zápasiť teraz aj u nás. Sú v pláne na tento rok podobné projekty, ako bola v Láni napríklad Eurogold pyramída? Tento rok to asi nestihneme, pripravujeme ale na budúci rok ďalšiu pyramídu. Jeden večer, chceli by sme asi jednu postojársku spraviť, takže dúfam, že to všetko vyjde a čoskoro vám to oznámime, ale ešte je to v štádiách príprav. Ďakujem. Tak, keď to je všetko z otázok, pokiaľ má ešte niekto nejaké otázky, všetko, tak poprosím chalanov na stare-downy. Začne prvým Dominikom a Kiko.
Chalani, vám ďakujem teda za tieto stare-downy. Teraz máte ešte možnosť vy prehovoriť k divákom a každý môžete povedať pár viet a pozvať divákov na event, ktorý nás čaká 9.3. v športovej hale Pasienkoch. Takže čaute, všetkých by som vás rád pozval 9.3. na RFA turnaj, kde budú zápasiť naozaj mladí zápasníci, vychádzajúce hviezdy si myslím, mladá krv, takže to dojdete všetci podporiť a vidíme sa tam. Takže ak povedal David, 9.3. skvelí strelci, no minimálne my dvaja, a dojdite, bude sa na čo pozerať. Chalani, budete mať aj vy podporu z východného Slovenska v Bratislave? No, tak presne teraz som chcel povedať, že aj z východu dojdú chalani, takže dúfam, že to tam bude počuť aj východňarčina a tak. No jasné, že dojdú určite aj z východu, sa chystajú na mňa pozrieť. A takisto by som vás chcel všetkých pozvať na tento skvelý event už budúci týždeň do športovej haly Pasienky, kde budú kvalitné a ostré zápasy. Tak ja vám všetkým ďakujem, teraz si dáme prestavočku a po malej prestávke privítam ďalších zápasníkov. Tak, vítam vás pri druhej časti dnešnej tlačovej konferencie. Po mojej ľavej strane Martin Mrco-Horinek. Zdravím vás všetkých. Veronika Zajícová. Ahojte. A Jožko Jaluviar. Ahojte. Tak začnem sa tou klasickou otázkou, že ako sa máte, ako vám ide príprava. Jožko, môže začať ty ako prvý. Tak, ja sa mám dobre, príprava beží naplno, pripravujeme sa dvojfázovo u nás doma, vo Fadžime, takže všetko ide podľa plánu. Ja som videl, že ty si mal nejaký kemp aj s Atilom. Áno, absolvoval som týždeň v Tatách s Atilom, s Lajošom Papom a dobre sme si zatrénovali. Ešte sa opýtam, ty si teraz dlhšie nezapasil, mal si nejaké zranenia, už je všetko v poriadku? No tak vlastne na tom poslednom gala večeri v Bratislave tam mi odpadol super a potom tá jeseň bola taká smolná, že mal som nejaké zranenie, ktoré sa dlhšie hojilo, ale už je všetko v poriadku. Super. Veronika? Tak, já se mám zatím taky dobře, příprava jde podle plánu, nejsem zatím nemocná, nic mi není, takže všechno super. Na tenhle zápas už se vlastně nově připravuju v OFA gymě, za který teď už trénuju. A když jsem v Česku, tak jezdím do Polska nebo využívám všechno, co se dá a v čem jsem špatná, tak se zdokonaluju a myslím si, že to teď bude super. Ja som videla teda, že máš za sebou veľké úspechy, tak povedz nám, kde si bola a čo sa ti podarilo vyhrať. Jo, tak tenhle víkend se mi neskutečně dařilo, protože jsem konečně vyhrála můj vysněný pás nějaký. A to jsem vlastně byla na VMAC v Rakousku, na mistrovství Rakouska Open, kde jsem vlastně zápasila s Němkama, s nima, potom s Italkama a nevím, bylo tam těch startů hodně. A to jsem vlastně vyhrála 4 pásy, jeden za výkon, potom další za to, že jsem měla nejvíce bodů, jakoby, že jsem měla, myslím, 4 zlaté medaile, stříbrné a bronzovou. A potom ještě 2 vlastně za ty zlata, protože jsem měla zápasy vlastně i v 55 i v 60, tak jsem potom vyhrala ještě 2 tam za to. Takže ťažký víkend za tebou. Jo, hodně těžké, měla jsem asi kolem 10 zápasů, jakože asi 10 a byl to marazno. Super, gratulujem. Děkuji.
Mrcko, ako ide tebe príprava? Ty si známy, že si taký trošku bad boy, čo sa týka prípravy väčšinou, že niekedy tie tvoje tréningy nevypadali tak, ako mali, ale teraz som počul na teba veľkú pochvalu a že sa veľmi držíš a že mákaš super. Tak ja mám najťažšiu prípravu za sebou, asi akú som mal. Trénoval som s Ľašom Kleinom strašne veľa, tie tréningy boli strašne ťažké. Ale som rád, že to je za mnou a už len váhu doladiť a sme pripravení určite. Čo bude tvoj gameplán? Tvoj super tu nie je dneska. Nebudem určite prezrazovať, ale som pripravený na všetko. Myslím si, že to bude ťažký zápas určite, ale však každý super má 2 ruky, 2 nohy. Takže nech odtiaľ odchádzam hociak, zbytý, ale s opaskom. Čo vieš všetko o tvojom superovi? Ako máš dobre naštudovaného? Akože, tak je dobrý striker, dobré ruky má, všetko robí cez tie ruky, tlačí sa dopredu, takže sa budem snažiť to využívať, možno nejak načasovať útok na nohy, ale samozrejme to začne postojiť, keď to povie postojiť, tak to tam necháme a uvidíme v zápase. Nespolieham sa na nič, nechám to otvorené, lebo človek nikdy nevie, môže plánovať koľko chce, potom sa mu to v zápase nepodarí a bude v strese. Tento zápas si ty vyžiadal, naozaj bola to taká tvoja výzva, že chcel si ísť o titul, chcel si bojovať v Bratislave. Nemyslíš, že ešte skoro na takýto veľký zápas? Tak môj super má 23 zápasov, čo je o dosť viac jak ja, čiže je oveľa skúsenejší. Ale tak isto ja od malička robím bojové športy, čiže myslím si, že nejakým štýlom na tom budem pripravený. Ale všetko sa ukáže v zápase, uvidíme. Jožko, ty máš naštudovaného svojho supera? Tak niečo som si pozrel, má fakt ako ukážkové trapezy a bicepsy, čo som vyčítal ako z fotiek, čo mi posiela, alebo čo aj označujete. Ale čo viem, akože tiež zemiar, takže uvidíme, ako bude prebiehať ten náš samotný zápas. Ten tvoj predposledný zápas, ktorý si mal u nás RFAčku s Poliakom, nevyšiel úplne podľa tvojich predstav. Čo si z neho odniesol? Tak určite, bolo tam zo pár tých taktických chýb, možno som mal ísť hneď svoju hru, ako som už naposledy spomínal, že nechcel som s ním veľmi ísť akože na zem, lebo som sa tam bál toho jitsu, ale možno som mal spraviť zo pár vecí inak a inak by to dopadlo. Veronika, tebe sa zmenila superka na poslednú chvíľu. Maďarka bohužiaľ odpadla. Dneska budeme ohlasovať novú tvoju superku. Máš trošku naštudovanú? Stihla si za ten krátky čas, čo sme ti ponúkli, o niečo pozrieť? No, jakoby ani ne. Jako viděla jsem, že má nějaké zápasy. Teďko měla vlastně o víkendu. Jsem zjistila, že měla ještě i zápas vlastně se soupeřkou, s kterou já jsem prohrála. Ale nevím, jak to dopadlo, nikdo to není napsané. A myslím si, že je spíše postojařka, protože měla zápasy vlastně v Thaiboxu a tak hodně jsem našla zápasů v postoji, co se týče. A nevím o ní skoro nic, ale myslím si, že bude dobrá, připravuju se na ní jako na každou soupeřku a bude to dobré. Ty si mala zápas aj v Clashi. Čo ťa viacej baví? Ten profesionálny šport, alebo ťa baví viacej možno aj takáto show? Tak mě určitě baví více ten profesionální, protože to je úplně něco jiného. A ten Clash, to je spíš takové jenom jakoby pro srandu, takže to beru jen tak, když mám prostě jako, jen tak. Podpísali sme zápasničku, ktorá vlastne zápasila aj tiež na Clashi, Nadiu. Poznáš ju? Chcela by si s ňou mať nejaký zápas v budúcnosti? O ní vůbec nic nevím, neznám ji, jenom vlastně potom jsem se podívala, kdo to je a když jsem se ptala právě kamarádu, tak říkali, že ji znají a že už to dělá strašně dlouho ten Thai box, že třeba bydlela rok a půl v Thajsku a jenom tam trénovala a že ho má hodně dobrý, takže si myslím, že může být dobrá a do budoucna určitě bych s ní zápas vzala ráda, protože těch holek stejně moc není tady v té váze, takže proč ne? Mňa by zaujímalo, ty naozaj sa snažíš zápasiť všade, kde sa dá, že máš ten program veľmi nabitý. Budeš zápasiť aj v Opave 13.4. Ako regeneruješ, alebo čo robíš preto, aby si zvládala toľko zápasov? Tak regeneraci tu úplně extra neřeším, což jako bych měla, ale když, tak jakoby já používám takové to červené světlo, ono to je teď celkem známé, vlastně od Mytolite, a tak to mi celkem hodně pomáhá, protože jako fakt trénuji hodně, mám hodně i zápasu a cítím se furt v pohodě, takže asi tohle, plus ještě chodím na wellness, výřivky, sauny a tohle. Takže mladosť. No, dá se říct. Mrcko, ty ako regeneruješ po tých ťažkých tréningoch, ktoré ťa teraz čakajú? Naozaj, Ilia mi hovoril, že trénuješ o 106, že tam potíš krv. Snažím sa, dal som do toho všetko, hovorím,
A veľa chodím, dvakrát do týždňa chodím do sauny. Na masáži som síce nebol, ale pred zápasom aspoň jednu si dám. Teda. Čo sa týka tohto zápasu, bude to na 5 kôl, 5x5 minút. Si pripravený kondične, že to môže ísť naozaj že spolieham sa na 25 to. minút? Ja to proste spolieham sa na to, že to bude na tých 5 kôl. Keď to nebude, tak to bude dobré len pre mňa, lebo to nečakám, hej. Čakám tých 5 kôl. Keď sa to nestane, tak super. V čom je iná tá príprava, keď je na 5 kôl u teba? Tak je ťažšia, tých sparingových kôl je viac a tak. Ešte sa ťa opýtam, čo by pre teba znamenalo získať tento titul? Tak je to sen byť šampión, si myslím, každého bojovníka. A budem strašne rád, fakt sa na to teším veľmi. Išiel by si potom aj do KSV? Nemám s tým problém, však treba sa zlepšovať a zápasiť vo svete. Super. Jožko, opýtam sa ďalšiu otázku teba. Máš niekoho vyhliadnutého v 93? Tak sledoval som rebríček, ktorý tam je, ale nerad by som hovoril teraz o nejakých menách. Je tam teraz Poliak, ktorého treba zdolať a potom určite poviem nejaké ďalšie meno. Ty si bol na turnaji na pyramíde v ťažkej váhe. Ako ti sedela tá ťažká váha? V niečom som mal zase návrh, tí superi boli ťažší, ja som bol zase pohyblivejší, ale bolo to akože strašne fyzicky náročné, lebo v podstate, jak som vyhral prvý zápas, sme iba zišli dole z klietky a už nás zase ťahali naspäť na ďalší nástup. Takže bolo to veľmi náročné, ale určite super skúsenosť a dalo mi to strašne veľa akože do ďalšej kariéry. Dobre, posledná taká otázka odo mňa. Aký máte názor na trash talk? Co môžeš začať ty? Tak je to stále šport, čiže ja to moc neobľúbujem, ale je to do popredia, ľudia to majú radi, čiže nejakým spôsobom to je určite in. OK, Veronika? Tak mě třeba trash talk jakoby i baví, ale ne když to je zrovna s Dostálovou, protože to je něco hrozného. To mě ještě do teďka furt vypisuje. A to už jsme spolu měli zápas před několika měsícema, ale jinak jako mi to přijde v pohodě, když to je jakoby o něčem, je to nějak zajímavé. Máš někoho takového, koho by si naozaj chcela na zápas? Asi úplně jakoby ne, ale co bych chtěla, tak bych chtěla jít potom postupně ještě s Amenou a s tou Juha, s kterou jsem prohrála, protože bych to chtěla napravit a chtěla bych vyhrát. Takže odvety, hej? Jo. OK. Tak z mojej povahy asi nejaký trash talk nehrozí, ani som s tým ešte nemal skúsenosť, ani nikto nezačal voči mne viesť nejaké reči. A skôr si myslím, že sa to používa ako prejav nejakej slabosti, že niekto sa niekomu chce dostať do hlavy alebo tak proste, ale za mňa nie. OK. Ja vám ďakujem a teraz poprosím novinárske otázky. Ak by je niekoľkonásobne skúsenejší než ty, čo si myslíš, že prinesieš do toho zápasu nové, že sa s tým Mežidou ešte doposiaľ nikdy nestretol? Tak som mladší hlavne, Arbi má tuším 31 rokov, čiže som mladá krv, budem sa to tam snažiť ukázať nejakým štýlom. A chcem byť komplexný, hej, v každom smere, či to je zem, či to je napletivé, či to je v postoji. Necháme sa prekvapiť, kde to skončí. Čo ti dala príprava s Lajšom a ako hodnotíš celú prípravu s ním? Tak je to strašne ťažké s ním trénovať, lebo je strašne našlapaný, je tvrdý, rýchly, je to fakt náročné, aj to bolelo, ale som za to strašne rád, strašne ma to posunulo vpred. Ako veľmi je pre teba užitočné to, že si trénoval s niekým, kto vlastne ak by ho v minulosti porazil? Tak troška mi to zvyšuje sebavedomie určite. A určite tam aj dojde Lajči, za čo som veľmi vďačný a podporí ma. Vďaka. Otázka na Veroniku. Vnímaš v tomto zápase väčší tlak, keďže to v posledných dvoch zápasoch úplne nevyšlo? Ani ne, protože já vím, proč jsem si to předtím prohrála a to bylo víceméně fakt z toho, že jsem byla nemocná, šla jsem s 2 antibiotikama a teďko mám tak dobrou přípravu, že si věřím, že to vyhraju, takže jako je tam určitě nějaký stres, ale ne nějaký velký, myslím, že to bude v pohodě. Na RFA 16 v Opave je ohlásená aj Amina Muhamed. Keby sa ti to teraz podarilo zvíťaziť, chcela by si hneď o mesiac ísť s ňou? Hned o měsíc asi úplně ne, ale neříkám, že jako možná jo, ale spíš ne. Amina tam už má hlavne dohodnutú superku, takže asi by to ani nešlo.
A čím si vysvetľuješ, že doposiaľ všetky tvoje zápasy medzi profesionálkami boli na body a tie kola boli v podstate o pár faciek? Ešte jednou, prosím. Že čím si vysvetľuješ, že tie tvoje zápasy boli strašne tesné, že si taký postrach bodových rozhodcov? Nevím, prostě když to skončí na body, tak to je vždycky špatně, takže teďka se snažím trénovat tak, ať to na ty body neskončí, ať skončím dříve, ať to není nějaká spekulace. Otázka na Jožka Jaloviera. Kde vidíš Dzujonarekovú najväčšiu zbraň? Tak bude určite dobre fyzicky pripravený, sílovo, kondične a keďže je to zemia, tak asi tiež bude chcieť riešiť tú zem. Ako hodnotíš svoje zlepšenie v postoji? Cítiš v niečom posun od tvojho posledného zápasu? Tak pracujeme systematicky aj na postoji, takže som zistil v podstate z tých mojich prvých zápasov, že to zápasenie v dnešnej dobe už je iba málo, že treba tam pridať aj ten postoj a iné tie aspekty boja, takže pracujem na všetkom komplexne. Otázka na Borisa. Okrem najbližšieho tituláku v ľahkej váhe, ktoré divízie by mali v roku 2024 spoznať nových šampiónov? Určite by tam mohla byť aj obhajoba ťažkej váhe. A myslím si, že ku koncu roka by sme sa mohli dobojovať aj k 61 o titul. Tadeáš Ružička bude určite obhajovať svoj opasok, Vašek Sivák bude obhajovať svoj opasok, takže bude ich tam viacero. Na ktorý zo zápasov RFA 15 sa osobne najviac tešíš? Toto je ťažká otázka, ja sa vždy teším na všetky tie zápasy, keďže ich skladáme spolu s našim tímom a snažíme sa ich skladať tak, aby boli zaujímavé pre hlavne divákov, tak ja sa teším vždy na všetky. Ale páči sa mi, čo musím vždy podotknúť, keď si zápasníci vyberú naozaj silných súperov, tak napríklad ako keď má výzvu Mrco, tak to sa mi fakt páči, mi to sympatické, pretože naozaj byť najlepší môžete byť iba tým, že porazíte tých najlepších, takže to sa mi páči na zápasníkoch, ktorí si nikoho nevyberajú. Ďakujem, tak keď sú to všetky otázky, tak chcem poďakovať aj vám. Tuto stredown nebude, keďže nemáte tu oponentov a môžete aj vy pozvať divákov na váš nasledujúci zápas. Jožko, môžeš začať. Tak všetkých zdravím, chcel by som vás taktiež pozvať 9.3. do športovej haly na Pasienkov, kopec zaujímavých zápasov. Určite sa bude na čo pozerať, takže pekný dátum, prídete nás podporiť. Ahojte, tak já vás taky zdravím a taky vás pozývám 9.3. na RFAčko, ať tam přijdete, bude to určitě super a budou tam určitě zajímavé zápasy. Zdravím všetkých fanúšikov bojových športov a RFA a takisto by som vás chcel všetkých pozvať na tento event, kde budem bojovať o titul, ktorý dúfam a verím, že si ho zoberiem domov. Dúfam, že všetko sa obíde, teda všetky zápasy budú bez zranení. Tak ja vám ďakujem a pomalú chvíľu si predstavíme ďalších 4 zápasníkov. Tak ja vás vítam pri tretej časti našej tlačovej konferencie. Predstavíme si tu postupne Frederika Kovoňu, ktorý sa predstaví na našom turnaji v Nových Zámkoch 18.5. Františka Puraša, Sebastiana Fabša a Gabriela Toroka. Čaute chalani. Zdravím všetkých. Ahoj. čaute. Ako ste mali chalani cestu? Gabo, ty si išiel z ďaleka, Frederiko, ty si išiel z Prahy na poslednú chvíľu, František, ty si išiel z Banskej Bystrice. My sme mali veľmi rýchlu cestu, keďže som vlastne prišiel kvôli tomu, že príde aj Vašek, ešte som sa včera túto Michaeli pýtal, či príde aj on, tak si myslím, že dneska dosť arogantne ukázal, že nemá záujem asi som musel stretnúť až v klietke, takže rýchla cesta to bola. Leteli sme, aby sme stihli a
on si nepríde, takže som trošku sklamaný a trošku smutný. Chcel som dostať pusu. Vášek povedal teda, že má osobné problémy. Neviem, či môžem povedať, čo sa dialo. Radšej to nechám na ňom. Nech dá nejaké vyjadrenie, prečo sa dneska nezúčastnil. Ďalší víkend bude mať aj verejné. OK. Federico, ty si ako stíhal? Posielal si mi fotky? Extrém. Hlavně ten řík, prosím tě, nebojím, vezou řidičák. Ale cesta extrém, jako měl jsem na cestu asi, já nevím, 3,5 hodiny. Já jsem rovnou z tréninku, když jsme vlastně volali ráno, jestli nechci přijet, tak jsme to domluvili hrozně narychlo a sedl jsem do hotelu sem. Super, som rád, že si prišiel, že si bol taký flexibilný a dorazil si na túto dnešnú tlačovku. Naozaj, Vašek sa mal zúčastniť, mne to ešte cez víkend slúbil, keďže cez víkend sme ešte natáčali podcast, kde vlastne sa Gabo vyjadroval aj k tebe, tak ja možno budem ti dávať otázky, aké som dával tam jemu a tie odpovede, ktoré on dával. On tvrdil niečo také, že si srab, že do kamery ty nepovieš nič a že vašim nejakým spoločným kamarátom rozprávaš, že je feťák a že ho zbiješ. Chceš môj odpoveď na to už teraz? Môžeš kľudne. Ja presne viem, o koho ide, k tomuto hovoril mu to jeden chalan od nás z práce. A to je chalan, ktorý sleduje rôzne takéto všelijaké individuá, všetko možné takýchto, povedzme, že zvláštnych ľudí, slušne poviem diplomaticky. Na Vašeka, hej? Aj. Hej. Už pravidelne do chalánov, do kolegu, tak kamarátsky rýpem, že na takýchto sleduješ všelijakých a že prečo mňa nesleduješ, ale to je úplne také v rámci nejakej kolegiálnej srandy a zjavne mu to on napísal alebo niečo podobné a asi sa potreboval Vašek k tomu nejako vyjadriť, takže ale to sú len reči, jeho reči. Ja jeho reči nejako vážne neberiem, ja to beriem tak, že sa toto volá, pokiaľ viem, je to Real Fight Arena a nie Real Talk Arena, takže snažím sa sústrediť na zápas a nie na keci. OK. Sebastian, aký máš ty postoj k trash talkom? Za chvíľočku možno prejdeš do MMA, teda máme takú dohodu. Ja som aj povedal, že dneska tu možno aj ohlásime, že kde možno bude tá tvoja premiéra. A pokiaľ všetko vyjde, tak by to mohlo byť blízko tvojho rodného mesta. Mohlo by to byť v Žiline v oktobri, pokiaľ by to vyšlo. Tak aké máš ty celkovo tvoje postoje k trash talku? Tak to je niečo, čo ja ľúbim, ale z mojej strany to je vždy real, není to niečo chcené a není to niečo tlačené, je to vždy, jak sa super na mňa díva, alebo není to nič proste, nie je to nič na silu. Chalani predtým, čo tu boli, tak hovorili, že im nerobí problém mať kamarátsky vzťah a potom ísť do klietky. Čo máš ty radšej, keď máš práve že tú rivalitu so superom, alebo máš radšej, keď tam idete? Ja mám radšej rivalitu, lebo nedá sa s niekým si podávať ruky a na druhý deň ísť sa úplne že zabíjať. Proste to sa nedá. A hlavne, keď si chceš podávať ruky, tak choď hrať šach. OK. Fero, ty máš na to aký postoj? Dneska sme natáčali podcast, ty si hovoril, že pri stare-downe, že to je veľmi vtipné, celý stare-down. Tak ty a trash talky? Trash talky akože vôbec. Ani som nikdy k tomu nejako nemal vzťah, ani som, už keď to počujem, tak je mi to také vtipné, doslova. A radšej mám iba tu ten zápas, čisto len tu, ten šport, ten výkon. OK, môže sa ti super dostať práve nejakým trash talkom alebo tak do hlavy? Akože myslím si, že nie, lebo je to, konec koncov je to len šport pre mňa. Stále je to len šport. Stále tam mám ten výkon a ten zápas. Bereš sa tak tabulkou. Dneska, keď sme mali ten prvý náš rozhovor, tak keď som sa ťa pýtal, že ako vnímaš Sebastiana ako v tom rebríčku, že ťažkého supera, tak ty si povedal, že to je iba ďalší tvoj super. Takže je to pre teba naozaj iba také, keď ideš na tréning, že proste teraz idem na zápas, spravím svoje a idem domov? Áno. Okay. Áno, je to tak. Federico, ty a trash talk. Já to asi úplně necením. Podle mě spíš je to asi něco, jakoby, já nevím, jak to popsat. Prostě, když je to umělý, tak mě to vůbec nebere a pokud je to osobní, tak to neberu ani jako trash talk, ale beru to jakoby osobní problém. Takže jako já jsem se s tím ještě snad, teoreticky jako jsem se s ním setkal jednou, když mě někdo vyzýval a potom do mě rejpal stylem, že si dával, já nevím, různý burgery a tohle, protože já vlastně do zápasu scházím vždycky extrém, třeba 25-26 kg a tak. Takže takhle a že měl by si, místo spaní radši, být v sauna obleku a tak. Ale to asi není úplně trash talk a když jako má ten soupeř problém, tak to spíš beru osobně a ne úplně jako trash talk. OK. My sa poznáme už dlho, naozaj veľa rokov predtým, ešte keď ani RFA nebolo. A ty sa kedysi venoval rapu. Ako je to teraz s tvojou raperskou kariérou? Vôbec.
Vůbec už, hej? Vůbec ne. Jako takhle, měl jsem v plánu po svý dovolený se k tomu vrátit, ale nějak prostě, bylo to něco, co mě bavilo, ale ne úplně mě naplňovalo, upřímně. OK. K tvojej dovolené sa potom ešte trošku dostaneme, dvoma otázkami, ale vrátim sa, Gábo, teraz k tebe. Vášek povedal, že ten Sternam bude podľa toho, ako on povie a že ty nič s tým nespravíš, lebo že v skutočnosti, že nie si taký odvážny. Tak ako to vidíš ty? To je presne tá chyba, ktorú ľudia robia, lebo to, že si väčšinou slušný, pokorný a skromný, potom tí ľudia majú z toho pocit, že si slabý alebo niečo, ale to je chyba. Ako vopred ti hovorím, nepustí ho ku mne, lebo keď budem ich chcieť dať pusu, tak mu otrhnem hlavu už na vážení, mne je to úplne jedno. Už som povedal dvakrát, že to zrobím. Príde, dá mi pusu, ja mu jednoducho mu odstrelím hlavu už na vážení. A ty si sa smeješ, vieš, ale ja ti to hovorím úplne vážne. Ja pri tom Stername nebudem, bude tam Adam, takže... OK, takže... Ale ja ho nepustím k sebe, to sa nemusíš bať. OK. Takže vnímaš to ako nejakú provokáciu od Vaška? Ako, tak asi všetci vieme, aký je Vašek typ, že je taký provokatívny, má veľa tých rečí, ale ja som skôr zastancom toho, že treba tie reči potom mať aj podložené v tej klietke a tak ďalej, takže čo si nemyslím, že jemu sa nejako často podarilo. Ale tak je to dobré aj celkovo pre ten marketing, bude ten zápas sledovaný a tak ďalej, za čo vlastne musím byť vďačný jemu, keďže po mne by asi ani pes neprdol, takže tak tomu aspoň poďakujem. Ako ty vnímaš Vaškové pôsobenie v Clashi? Tak ja som sa už ku Clashu vyjadril a to je proste, pre mňa to je odpad a nemá to podľa mňa z MMA ani so športom nič spoločné, takže tam nie je čo viac k tomu povedať. Dobre, ešte takú poslednú otázočku mám. Tuto teraz ste tu všetci rovnaké váhové kategórie. Vieš si predstaviť aj, že by si mal napríklad so Sebastianom zápas v budúcnosti MMA? Alebo ste kamaráti, vôbec neviem, že ako sa... Ako máme spoločných známych veľa, keďže ako sme fighteri už dlhoroční obidvaja, ale hovorím, ja stále poviem, to je moja odpoveď taká pravidelná, pokiaľ by to nejako dávalo zmysel, nejak sa to posúvalo a tak ďalej, tak ja nemám problém zapasiť s hocikým, čo som si myslím, že už veľakrát za svoj fighterský život dokázal. A neviem, prečo aj Vašek potom povedal, že ja sa jeho bojím. Ako je tu Iliáš Kondriš napríklad, tak sa ho spýtajte, že keď mal Slavo Molnár zápas v handke a nevedeli mu 2 mesiace zohnať supera, tak ja som jediný prišiel od 30 či 40 kg ľahší a som proti nemu nastúpil, keď sa všetky tie slovenské, české, ťažké váhy báli, takže určite sa nebojím nejakého Vaška Mikuláška. Bol som sa inak pozrieť na ten zápas, bol som tam vtedy. Ako nevyšiel, ale bol som prekvapený aj ja, že čo som to dostal. Proti Slavovi sa naozaj nechce človek postaviť do klietky. Mám ešte ďalšiu otázku, Frederiko, na teba. Ja mám taký pocit, že kedysi, neviem koľko to je dozadu, že si dal nejaký koment na Sebastiana. Vieš si predstaviť, že by ste išli spolu v MMA? Jako záleží v jaký váze, myslím si, že on je úplně jiná váhová kategorie. 8-4. 8-4? Tak asi... Co to bylo za koment? Jako, já si ani nepamatuju, jako upřímně teďka. Jak jsi to řekl, tak ani nevím. Jo. Já si možná vzpomínám, že to bylo něco ohledně motherfucker? Myslím, že to bylo při tom zápase. Jo, tak jsem říkal, že to není vlastně to, co si myslel, že to je. A jo, to jsem tiež pochopil až potom. No. Jo, no, protože tam vlastně vznikl nějaký ten problém, tak to si pamatuju, že jsem sám nebo říkal, že by mu někdo vlastně měl přeložit význam toho slova nebo ty věty. Takže takhle, že to bylo niečo také, vieš, že nejaké podrypovačky. Ale takhle, hele, já mám za sebou 5 zápasů. Za 3 týdny mě čeká další 6. Pak doufám, že bude další, s kým chci. A pak jako takhle, jak už tady někdo dneska zmiňoval, je dobrý se posouvat a jít s těma lepšíma, takže já bych šel jakoby teoreticky s kýmkoliv, přesně jak řekl vám, že kdyby to dávalo smysl, tak jo, protože prostě chodit s někým, kdo je zkušenější a i vyhrát nebo prohrát, furt si z toho zápasu odneseš něco, rozumíš, než chodit s lidma, co mají 1-0, protože pro mě, jako respektive já zápasím 2 roky a šel jsem se všema, co byli zkušenější než já. Jo, všichni měli jakoby víc zápasů a papírově se všema jsem šel jakoby ty, kteří byli zkušenější než já. Takže já budu rád chodit prostě s těma lepšíma, budu rád vyhrávat, když nevyhraju, nemám si za co stydět, protože nechodím s klukama, kteří mají 0-1 nebo něco takového. Tak môžeš nám povedať, koho by si chcel 18.5. Ja to už teda viem, ale môžeš povedať aj ty. Jo, tak já bych chtěl, nebo já jsem respektive na to čekal a tak nějak jsem šel i tou cestou, abych se tam dostal. Tak byl bych rád za Gábora.
Když Okay. teda mu končí smlouva, tak bych byl rád, kdyby jsme si to mohli dát 8 čtverce. Gábora mám predbežne potvrdeného na tento turnaj do Nových Zámkov na 18.5. Takže už som mu aj posielal tvoje Tapology, takže vie o tebe. Tak uvidíme, ako to dopadne. Teraz ho čaká zápas v Rusku s veľmi ťažkým súperom, tak uvidíme, či sa nezraní a ako dopadne, ale určite po tomto jeho zápase by sme to mohli ďalej riešiť. Jo, budu rád. Fero, opýtam sa teba. Cítiš nejaký tlak? Čaká ťa naozaj jeden z hlavných zápasov, predposledný zápas na tejto bratislavskej karte. Verím tomu, že tam bude skvelá atmosféra. Cítiš to, budeš pod tlakom, alebo zasa ani toto vôbec na teba? Samozrejme, že cítim tlak. Je to pre mňa nové. Ja som predtým zápasil len ligy, nejaké gala večery, ale to sa nedá porovnať s RFAčkou. Takže tlak tam je, ale opäť sústredím sa len na ten športový výkon. Keď si prijímal Sebastiana, s kým si to hlavne preberal? S Vladom Moravčíkom alebo s druhým trénerom? Kto bol taký ten pre teba? S Vladom sme to najskôr preberali, lebo jemu vlastne prišla ponuka, no a potom vlastne až s druhým trénerom. Dobre, čo povedal Vlado, keď prišla táto ponuka? Ako ti to odprezentoval a čo povedal, čo bude ten váš game plan, ako poraziť Sebastiana? On prišiel, Vlada asi všetci poznáte, predpokladám, on si nikdy nevyberal výzvy, tak povedali, že dobre, poďme do toho. A game plan, skúsi to. Skúsi to. Dneska, keď som tu mal Davida Šajbena, tak povedal, že je to pre ňo povinná jazda, ten zápas. Ty to bereš, Šebo, tiež ako povinnú jazdu, tento zápas? Čo ty myslíš povinnú jazdu? Že musíš vyhrať. Ja to beriem, jak myslíš toto, tak to beriem každý zápas tak, že musím každého, koho mi dajú prejsť. Vždy to tak beriem. To sa mi na teba páči. Gabo, vrátim sa ešte k posledným veciam, k tvojmu zápasu. Myslíš si, že Vašek, teraz zmenila sa váha? To sme už teda avizovali, že bude to catchweight do 88 kg. Vašek povedal, že má z toho posledného zranenia zápal v ruke, bral antibiotika, že nemôže spraviť 8-4. Ako si to celé vnímal a ako to vnímaš teraz, táto zmena? Tak ono, čo sa týka tej zmeny váhovky nejak, ja nie som z tých, čo veľa chudnuje, mám dneska nejakých 90 kg, takže ja si odpľujem a budem mať tých 88. Viem, že pre ňo to bude výhoda, už som to aj hovoril v tej live, čo sme sa bavili. Ja tú váhu nejako neriešim. Keby som mal ísť 9-3, zapasil som aj 9-3 a prišiel som 90 kg na zápas a nejak som necítil ten rozdiel, takže toto nejako neriešim. OK. Keby náhodou Vašek nespravil tú váhu, tak nastúpil by si s ním? Tak stále je to po dohode, už ide o to, či preváži o toľko a tak ďalej. Už ide potom aj o tú finančnú stránku, ktorá si myslím, že je zazmluvnená, takže ako ja nastúpim, ja nenastúpim. Pokiaľ nebudem mať 100 kg, že nepríde 12 kg prevážiť, tak nevidím dôvod, prečo by som nenastúpil. Dobre, ako predpokladáš, že ten zápas bude vyzerať? Myslíš si, že Vašek bude tlačiť v prvom kole? Trošku toto mi bude asi trošku záhadou, lebo on má veľa zápasov, medzi ktorými sú veľké rozdiely. Nie je ten jeho výkon taký konštantný, aby sa dala nejaká tá aktuálna forma z neho usúdiť. Ale verím, že teraz aspoň verím pre jeho dobro, verím, že trénuje a že maká. A aj som rád, že maká, lebo ja nechcem poraziť nejakého Mikuláška, čo bol na fabrik a ledva sa tam hýbal. Chcem poraziť Mikuláška, čo príde vo forme, čo bude vládať a bude to pre mňa ako ťažký zápas, keďže ako Vaška, čo sa týka nejakého fajtu, nepodceňujem, lebo je tabuľkovo je skúsenejší ako ja, takže určite to neberiem nejak na ľahkú váhu. Vašek zdementoval to, čo si hovoril ty, že si myslíš, že bude mať horšiu kondičku, tvrdí, že na kondične je veľmi dobre na tom pripravený, tak typuješ, že to pôjde na body, alebo to bude v prvých kolách? Nemyslím si, že to pôjde na body. Ja som, čo sa týka tréningu, som si istý, že tú kondíciu mám a tak ďalej. Bohužiaľ v zápasoch sa to nikdy nejak nestihlo ukázať, alebo končili respektíve končia skôr. Čo ma trošku aj mrzí, lebo fakt tú kondíciu mám pravidelne našlapanú, keďže pravidelne trénujem, verím si v nej, takže verím, že kondične ho prejdem. OK. Sebo, ako tebe pomáha MMA príprava? Teraz hovoril si, že si tuto v zákulisí, že si oveľa rýchlejší, že v zápase uvidíme nového Sebastiana. Tak MMA príprava mi pomáha, myslím si, že aj na stand-up veľmi, pretože som tam chytil taký, ako to povedať, nedávam do každého údery bomby, ak som vždy dával, a viem to aj zľahčiť a byť uvoľnenejší. Keďže to potrebuješ aj pri wrestlingu a pri MMA a pri takýchto veciach, tam sa úplne ináč boxuje, jak v stand-upe. A prípravu som podstúpil aj v Ankose, kde som bol 2 týždne, aj s Rončekom, s Ronim Paradiserom. A myslím si, že to bola
veľmi dobré rozhodnutie, keďže tam boli ešte lepší sparingovia aj na stand-up a stand-upové tréningy tam boli veľmi dobré. Takže myslím si, že to bolo ešte lepšie rozhodnutie ako zo Statu. Super. Frederiko, vrátime sa teda k tej tvojej dovolenke, ktorú si mal. Tam niekde vznikla myšlienka, že sa začneš venovať bojovým športom? Teda môžeš povedať, kde si bol na dovolenke a že či to vzniklo práve tam? Doma, v Praze jsem byl na dovolence. Ne, tak byl jsem ve vězení nějakou dobu, bohužel, ale... Ne, ono, když jsem začal dělat atletiku, před asi 20 lety, tak já jsem původně chtěl boxovat. Já jsem se furt pohyboval nějak kolem boxu a tak, ale prostě jsem byl dítě tehdy a rodiče úplně nechtěli, abych jako boxoval, že jo. Tak jsem prostě dělal atletiku a furt jsem se kolem toho tak nějak motal, až to vlastně bylo i tak, že jak jsem byl jedinej, já s mým bráchou, jsme byli dva jediný tmaví kluci ve městě, tak si na nás každý zkoušel dělat, co chtěl, až to přešlo v to, že prostě jsem se začal strašně moc rvát a pokračovalo to několik let, takže jsem se vlastně za to dostal do vězení. Tak tam vlastně před vězením jsem dělal tu hudbu a to jsem měl 130 kilo, tuším, něco takového. A tam jsem si vlastně řekl první den, když jsem vlastně nastoupil, dostal jsem 6 let, tak jsem si řekl, tak jako teďka nebudu přemýšlet nad tím, jestli se dostanu zítra ven, nebo nedostanu, prostě vím, že nedostanu, tak s tím musím nějak vynaložit. No a vlastně řekl jsem si, musím dělat něco, co mě baví a psát tady 6 let texty, které za týden už vlastně pro tebe už nejsou úplně jako smysluplný. Tak jsem si řekl, že potřebuji zhubnout a dělat něco, co mi šlo. To jsem si řekl, že vlastně mi šlo vždycky dobře někomu nakopat prdel, takže to zkusím v venku, jak to bude fungovat a tak nějak jsem prostě se k tomu dostal. No. A začal jsem trénovat tam 3krát denně, tam je spousta lidí, kteří zápasejí a tak, takže ty tréninky tam byly fakt jako kvalitní, když jsme třeba spárovali na kachličkách, jako v koupelně a tak, takže bomba. Opýtam sa ďalšiu vec. My, keď sme sa stretli teraz pred rokom, cca, alebo neviem, koľko to je presne, tak ja som ťa najprv nespoznal, musím povedať, pravdu, že ty si tam došiel a potom až doma mi to prišlo, že wow, že naozaj že extrémna zmena, ktorá prešla. Ty si prešiel aj tým životom repera, tým, že organizujeme aj festival Hip Hop žije, viem, ako prebiehajú reperské večierky a tak ďalej. Teraz zrazu máš cestu zápasníka. Čo ti je bližšie? Teda asi viem, čo ti je bližšie, ale v čom vidíš taký veľký rozdiel a ako je to s disciplínou? Tak určitě jako zodpovědnost, jako přesně ta disciplína, protože takhle, i když jsem dělal rap a tak jsem furt se motal kolem sportu nějakýho, to je jedno, jestli jsem hrál basket, fotbal nebo něco, prostě furt jsem musel být nějak jako sportovně aktivní a rozdíl je tam samozřejmě velký, tak člověk nemůže chodit spát v 5 ráno po akci, že jo, když přijde z klubu, nebo v 7 ráno se vrátit, když má ráno 9 nebo v 10 tréninky, sparingy a tak, takže jako já jsem rád za tohle, protože mě to aspoň nějak jakoby hodilo tam, kde bych měl být a myslím si, že je to, když řeknu slušně, tak dobrá disciplína, hodně dobrá disciplína pro toho člověka a nebo pro mě, takže je to v podstatě něco, jako kdybych srovnal nějaký party life, jo, se sportovcem. Nedává to vůbec, jako nejde se jako srovnávat vůbec. Fero, opýtam sa teba, naši fanúšikovia môžu ťa nepoznať. Povedz nám tvoje najväčšie úspechy. Už sme to rozoberali v našom podcaste, ale aspoň tak v krátkosti nám predstav. Prídeš taký skromný chalán naozaj, že si športovec za Slovzatý, tak povedz nám niečo o sebe. Tak spomínal som, že som vyhral v kickboxe 2019 majstrovstvo Slovenska, amatérske. Vyhral som minulý rok majstrovstva Slovenska v tajskom boxe a 8-čkovú pyramídu v Čechách, ale to už presne neviem, kedy bolo. Také 3-4 roky dozadu. Aká bude pre teba zmena do malých rukavíc? Videli sme napríklad, mali sme titulový zápas Lutherbacha s Benkom, ktorý skončil naozaj že ultimátne rýchlo, pritom Lutherbach nie je úplne postojár, aj keď samozrejme už teraz má úspechy aj postojí, alebo primárne MMA zápasník a tie MMA rukavice mu extrémne sedia. Vlastne, ako tam nič nevymyslel, tak nevnímáš to ako svoju, možno, že to bude veľká výhoda pre Sebastiana? Nemyslím si. Ten box je takisto aj v tých veľkých rukaviciach, takisto aj v tých malých. Hej. A iba koniec koncov si myslím, že tam bude iba viac pohybu. OK. Sebastian, ako to vidíš ty? Tak ja to vidím tak, že je tam veľká zmena, ktorú si on podľa mňa ešte
neuvedomuje, ale uvedomuje si ju až v zápase, keď ho trafím. Sú dve strany stále, takže... Prosím? Že sú dve strany. A ja mám rukavice, tiež môžem udrieť. Dobre. Však áno. Dobre. Dávam ešte poslednú možnosť teraz, keďže tvoj super tu neprišiel, môže odkázať niečo Váškovi, ktorý si to určite pozrie, túto našu tlačovku. Tak čo by som mu asi odkázal? Dúfam, že aspoň na zápas prídeš. OK, to bolo stručné. Sebastian, ty môžeš niečo ešte odkázať toto svojmu superovi? Tak nie je čo odkazovať, nech príde v tej najlepšej forme, nech ukážem, že ja som tu jednotka a že som o levely vyššie. Uvidíme. V zápase sa všetko ukáže. Federico, tvoj odkaz pre Bora Roša, aby prijal ten zápas? No tak jasně budu rád, když ten zápas přijme v první řadě hodně štěstí a zdraví do zápasu, který teďka bude. A když bude všechno v pohodě, rád si to s ním dám v té 84. OK. Poprosím teraz otázky novinárov. Otázka na Gabiho. Ako vysoko radíš Vaška Mikuláška v hierarchii svojich doterajších súperov? To je ťažká otázka trošku, lebo Vašek dosiahol to, čo asi žiadny môj super nedosiahol doteraz. To znamená, že ma vytočil. Takže, ale on má na to talent, takže ako vôbec mu to nezazlievam. A som zvedavý, ako to pretavím v zápase, lebo ešte nikdy som nebol taký, nie že nervózny, ale taký naštartovaný na zápas, čo bol možno u mňa aj trošku problém, takže dám ho niekde do tej vyššej polovice. Určite som zápasil s tvrdšími supermi, ako je on. Ako vnímaš ukončenie zápasu Mikulášek versus Koky? Si pripravený na prípadnú podobnú kontroverziu aj v tvojom zápase? Nemyslím si, že Vašek príde v takej forme, ako prišiel tam. Myslím si, že každý, kto ten zápas videl, muselo byť jasné, že tam niečo nebolo s Vaškom v poriadku, či už psychicky alebo fyzicky, čo myslím, že aj sám potom po zápase potvrdil. Takže určite nečakám takéhoto Mikuláška, čakám ako veľkého, silného, rýchleho, našlapaného Mikuláška. Zapasil si na RFA 14, teraz na RFA 15. Ako často by si chcel zápasiť v najbližšej dobe a plánuješ teraz nejakú pauzu po tomto zápase? Ja nikdy tie pauzy nejaké dlhé nemám. Ja som bol už po zápase v Košiciach, na druhý deň vlastne som bol cvičiť aspoň, aby som sa nejako hýbal. Takže mne už nejak v tej kariére, keď to môžem takto nazvať, nejako veľa rokov nezostáva. Takže by som chcel byť čím viac aktívny, po prípade možno niekde, keď sa tento zápas podarí, podľa mojich predstav možno niekedy v máji, nejaký zápas ďalší. Obaja máte veľmi rýchle zápasy. Keby to náhodou išlo do tej neskoršej fázy zápasu, pre koho by to bola podľa teba výhoda? Pre mňa. Otázka na Sebastiána. V porovnaní s tvojimi predchádzajúcimi súpermi, kam by si do rebríčka zaradil Františka Poraša? No, není ani topka, není ani najhorší, taký nadstred, niečo ako Kolodzej, keď som išiel s Kolodzejom. V prípade, že sa ti podarí tento zápas vyhrať, koho ďalšieho by si videl najbližšie proti sebe? Tak určite by som chcel vidieť nejaké silné meno. Kozubovský, Lutherbach, niekto, kto ma posunie o level vyššie. Keď už bola reč o tom MMA zápase, ako sa cítiš v práci na zemi a vo wrestlingu? Čo ti z toho ide tak najmenej prirodzené? Tak to by vám dokázal povedať najviac asi tréner, ktorý ma videl na tých tréningoch, ale tak ja sa tam cítim silný, cítim sa dobre, už len tam pridať trošku tú svížnosť a nebyť taký stuhnutý v tom wrestlingu, ale to všetko príde. Otázka na Frederika. Svoju RFA premiéru si mal mať už dávnejšie, ale zápas sa zrušil. Čo sa vlastne vtedy stalo? On ten zápas se zrušil, tuším, dvakrát. Jednou vlastně na základě toho, že soupeř měl autonehodu, jestli se nepletu, tak to se zrušil minulý rok a i vlastně minulý rok, když dneska je 24, tak se to zrušilo kvůli tomu, že jsem dostal nabídku jít o titul v Anglii. Takže jsem dostal vlastně, nebo respektive Boris mi řekl sám, že bych měl využít toho, abych šel o titul. Na čom si podľa teba najviac zapracoval od svojho posledného profi zápasu? Určitě wrestling a na grapplingu hodně. Otázka na Františka. Čo považuješ za Sebastianovú najväčšiu Achillovú pätu?
No, možno práve ten tlak, že tam môže spraviť chybu. Budeš zápasiť v podstate s jednou z najväčších hviezd organizácie. Aký vplyv bude mať celá tá pozornosť na tvoju psychiku? Opäť nejakú. Športový výkon stále to isté. Super. Tak ďakujem veľmi pekne všetkým, pokiaľ už nie sú ďalšie otázky. Ja by som dal chalani ešte možnosť pozvať divákov, ako som dal každému na náš event a potom poprosím jeden stare down medzi Sebastianom a Ferom. Takže najprv Gabo môže začať. Čaute všetci. Fanúšikovia bojových športov, pozývam vás 9.3. Uvidíme sa v Bratislave na RFA 15, kde budem zápasiť ja a ďalších veľa šikovných borcov. Tak dúfam, že nás všetkých prídete podporiť. Takže čaute. Rád by som vás pozval 9.3. na RFA 15 do Bratislavy, kde bude mať jeden z hlavných zápasov a bude to show, bude to podívaná, lebo formu mám jednu z najlepších, takže prídite pozrieť. Tak ja vás chcem taktiež pozvať 9.3. do Bratislavy. Bude tam kopec super chalanov, ktorí dali do prípravy určite 100% a je sa určite na čo tešiť. Radeko, ty musíš na Nové Zámky. tak já bych vás chtěl pozvat 22.5. na Nové Zámky, kde doufám, že se uskuteční můj zápas s Gáborem Borárošem a jsem si jistý, že tam bude opět nabitá karta, jakož je i tady 9.3. Presne, tak by som ťa opravil, bude to 18.5. 18. tak to sa omlouvám. 22. mám to. Úplne v pohode. Ja by som chcel tiež pozvať všetkých fanúšikov bojových športov, všetkých fanúšikov RFA 9.3. do športovej haly na Pasienkoch. Lístky si stále viete zakúpiť v sieti Ticketporta alebo predpredaj. Tento event budeme zase exkluzívne vysielať v televízii Dajto a na platforme VO, takže na všetkých sa veľmi tešíme a verím tomu, že 9.3. pripravíte skvelú atmosféru pre týchto chalanov, ktorí si to naozaj určite zaslúžia, pretože poctivo trénujú a pripravujú sa, aby dokázali ukázať všetko to najlepšie do seba v klietke. Takže chalani, poprosím vás teraz vás dvoch na Let's go.